Už ako deti sa musíme rozhodovať, čo je pre nás lepšie. A nie je to vôbec jednoduché. A čím sme starší, rozhodnutia sú už len ťažšie a ťažšie. Čo chcem v živote robiť? V čom sa pokúsim vyniknúť? Akým človekom budem? S kým strávim život? Aká bude moja kariéra? Práve tieto rozhodnutia predurčujú, či v živote budeme spokojní a šťastní. Preto je dôležité mať okolo seba ľudí, s ktorými sa môžeme poradiť, ktorí nám pomôžu pozrieť sa na veci z iného pohľadu, ktorí to s nami myslia dobre a sú k nám úprimní. Ale konečné rozhodnutie musíme aj tak urobiť vždy my sami. Zorientovať sa v mori protichodných informácií, rozoznať nepravdy a polopravdy, odolať vábeniu rýchlych a jednoduchých riešení, naštudovať si súvislosti a nakoniec za svoje rozhodnutia prevziať zodpovednosť. Možno sa niekedy aj pomýlime, no je to vždy lepšie, ako zostať stáť na mieste. Tak sa pohnite. Od vášho rozhodnutia dnes závisí, kým budete zajtra. Partners.